Po roku sa v Prievidzkom lesoparku opäť stretli rozprávkové bytosti. Po prílesnej ceste čakali na okolo idúcich tajomné postavy z ríše dobra i zla. Niektoré vzbudzovali strach, iné radosť. Na rozprávkovej lúke bytosti ožili a deťom porozprávali svoj vlastný príbeh. Chcel by som sa opýtať, či by ste mi jedno zo svojich kúzdiel neukázali a na niečo sa nepremenili. A na čo, mačička, na čo? Na... Keď ja neviem, deti, poradte mi, na čo sa ma premeniť. Na myš? To je super nápad. Tu mohli získavať deti body do svojho rozprávkového pasu a vďaka tomu si mohli potom v maškrtnom dome kúpiť sladkosti. Páčilo sa ti čo najviac? Keď sme dostávali tie sladkosti, čo sme povyhrávali. Tak niekto vypráva nejaký príbeh a potom nám dajú pečiatky. Zbieranie pečiatok do pasu sa deťom páčilo, ale i rozprávkové postavičky, množstvo súťaží a hier, nafukovacie hrady i vystúpenia regionálnych súborov a jednotlivcov. Vieš, v akom lese si dnes? Áno, v Čarovnom. A čo všetko si tu videl už? Rozprávku Kocúr Čižma. Tam bol taký čarodejník a zmenil sa na myšku. A čo si dostal? Na čo si čakal teraz? Na pečiatku. A potom tie pečiatky vymeníš za čo? Za sladkosť. Vyvrcholením rozprávkového lesa bola tento rok Bublifukiáda a pokus o rekord v počte bublifukov. Svetový rekord asi nepadol, ale prievidzky určite. Napriek horúcemu podvečeru sa na javisku amfiteátra ocitli desiatky detí. Spolu s moderátormi Dňa, Miškou a Maxom sa postarali o bublinovú show. Čo si tu dnes robil? Fúkal som bubli fúk. A išlo ti to? Áno. Druhý ročník rozprávkového lesa bol opäť v réžii kultúrneho a spoločenského strediska v Prievidzi. Hoci sa to nezdá, príprava podujatia, v ktorom účinkovala stovka ľudí, nebola jednoduchá. Tento rozprávkový les sme pripravovali zhruba tak do pol roka, niekoľko mesiacov určite. Najskôr treba mať nápad, potom napísať scenár, vtesnať príbeh do 3 minút, zabezpečiť účinkujúcich, kulisy a ešte aj počasie. To tento rok organizátorom zamiešalo karty a rozprávkový les posunulo o týždeň neskôr. Nič to však neubralo na atraktivite podujatia. Prišlo viac ako 2000 detí a ich rodičov. Druhý ročník dopadol k spokojnosti našej, ale hlavne verím, že k spokojnosti detí a ich rodičov. Super, paráda, pekná náladička, slnečka svietilo celý deň, ak zdá sa to.